Proč pokaždé, keď sa niekto dozví, že píšem ľavú ruku, tak to nie je taká typická reakcia, ak dostávajú praváci. Doslova praváci nedostávajú žádnu, áno, to je proste, že dobre, čak píšeš pravo. Ale my ľaváci, Krista, toľkokrát sa mi už stalo, že človek sa na mňa kúkal z 20 sekúnd, otevrí tú papulu, aký by videl svätého pána alebo more ducha Kaspra. A potom po tých 20 sekundách cicha, čo sú podľa mňa takto blízko, aby ich proste seklo na zem a začali sa trásť more, tak sa opýtajú. Cože? Ty píšeš hlavu? Ne, more, včil som si doslova vymenil pero z pravej ruky do ľavej, abych sa hral na zaujímavého. Co to je za otázku? Ne, logicky asi. Potom ešte keď ťa začnú napodobňovať, že počkaj, že to je jaké ťažké písať hlavu. Hej, takým ľudom dal lakeť. Normálne, počkaj, normálne bych zebral toto svetlo a celé bych im to narval do... A potom ďalšiu otázku. Kedy si prvýkrát začal písať ľavou rukou? More, chceš môj rodný list? Môžeš si tu tam možno zistiť, co ja vím. Podľa mňa sa to stalo niekedy na základke, keď sme sa učili písať abecedu a učiteľka mňa neupozornila. Sebastian, píš pravou rukou a nechala mňa v tém. Ja vím, jak to mám ja viedzať. Proste asi sa to stalo odjak živa, ne?